Čaute ľudia, dneska sú tam pri novom videjku ľudia. Dnes na videjku máme znova Waterpark World, ale môžete si všimnúť, že mám nový slot. Ľudia, chcem to postaviť ináč, lebo vôbec mi to nešlo na tom minulom slote. Takže ideme postaviť úplne nový park. Toto tu nás ničíme. A to bude vlastne taký vnútorný akýby park. OK. Toto tu nás ničím. Tu dám si ápad. OK. Marble. OK. Koľko blokov to dáme od 2 4. OK, tak to sa to necháme. 2 4. OK. No. 2 4. 10. 8. OK. Ešte ďalej to dám. No, OK. Ľudia, tu na postavím taký tobogan, basen. Ale ja to snížim. Ešte potom. OK. 250, výskumek. Máme ešte stále 55 000. OK. Tu na diving board. Tu na postavím. No. Ja to potom dám preč. Tu diving board. Alebo ako to povedať. OK. Takto. Dám to také dlhšie, lebo tu budú končiť tobogány. OK. No. Dobre. OK. No. Ľudia. OK. Ľudia, rozmysl na postavám. Takže ľudia, rozmysl OK. No, musíme nasetviť $1000 teraz. OK. Potom tu nám mám pláne si už tu postavím schody a robím nejak vlastne tie tobogány. Ale to tak ďalej musím, lebo potom sú také blízko seba. OK. No. Takže place to building. OK. Ľudia, takže my počkáme, kým nasetujeme $1000 a ja sa nosím. Takže ľudia, my sa vidíme. Prvá sekunda, prvne 5 minút. OK ľudia, mám nasetujené $1000. OK, tu postavím ten obchod. OK, mám nasetujené. Takže idem tu na to zasabiť. Na to pracovníka nemám, takže to musím robiť sám. OK, mám iba 10, takže ideme ešte po jedno. Ale ľudia, toto videjko bude také viacej zastvojené, aby som to čo najviac stihol. Takže ľudia, ja tu predám jednu vodu. Takže ľudia, ja vám tu dám strih a my sa vidíme na chvíľu, kde budeme stavať tobogan. OK ľudia, hlasím sa vám po 4 alebo 5 hodinách. Sice som povedal, že 5 minút, ale nechal som to trochu dlhšie, nech mi trochu nasetví, mám 37 000. Takže nejaký extra tobogan nepostavíme z toho, ale nejaký aspoň, hej. Prvý robíme schody. OK, takto. No, ale teraz rozmýšľam, dám ešte trochu vyššie, aby vôbec tie tobogány mali nejaký význam, tie na prvom poschodí. A potom dám aj druhé, a 3 prvé a potom až druhé. OK. 1218, OK. No, takto. OK. No, mám naše... OK. No, ľudia. Hej. No, dobre. Ľudia, ja vás som nevyslal. OK. Pôjdeme aj nejak trochu asi tu na dosakuty, lebo asi tam je
basen, takže tu pôjdeme s tými tobogánami trochu do šakúky. OK, takto, dlhú plošinu, lebo tu budú vlastne všetky tobogány pomaly. Potom to chceme vlastne celé sa splesiť, nie iba toto. Teraz sa iba vypráva. OK, slide. No, 1500, 3600, OK. Takto. No. Pôjde to ešte vyššie. Podľa mňa už nie, ale vyskúšam. OK, 1218. No. OK, a friends. You can hide limit. OK, tak už to nejdem skúšať. Ale dám trochu schodov ešte. Počkať. Wall of friends. OK. A stairs sú tu. OK. Metal. Asi vy, OK. Ale nie, toto je nejaká iná. Keď tu máš, sú tie schody. Chce byť taká. OK. No, takto. OK. A nie, tak toto sú veľmi tmavé schody. OK. Tak ja dám konkrét. Vyskúšam tieto. Podľa mňa to budú veľmi svetlé. A nevadí. OK. No. Tak toto budú najvyššie tobogány. Také som ešte ani nestalo. Takže toto budú veľmi najvyššie tobogány. Ale tu na už nie, takže tie dva poschodia sa mi aj vyplatia. A hej. No. OK. Toto dám nižšie. OK. Ľudia, takže vlastne v tomto videjku sme toho veľa nestihli. Ale počkaj. Toto dám preč, lebo aj tak mi treba nejak vlastne urobiť, že by nejak ešte do výšky stenu, takže to už by bolo aj zbytočné. OK. No, takto. OK. No, ale neviem, či to není veľmi... Počkaj, toto je o jedno ďalej, si myslím. OK. To je veľmi ďaleko, toto. Dobre, teraz je to presne. No, OK. Túto bodku zničím. No. OK. Takto. Asi áno. Alebo nie. Nie. Typujme si, tu mám dobre, hej. No. OK, ale tu na to bude komplikovanejšie. Lebo tu na neviem ako... OK, nejaký typek sa pripojil. OK, tak to s nejakým veľkým parkom. OK. Takto. No. OK. A už ideme stavať tie tobogány. Ale ľudia, to vy uvidíte až v ďalšom videjku. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a čo s to.